Ahoj deti, ja sa volám Izabela a dnes sa spolu naučíme počítať do 5. Koľko žáb je na obrázku? Kto z vás pozná odpoveď? Spočítajme spolu hneď. 1, 2, 3, 4, 5. Tralala, tralala, ja už to viem naspamäť. Prvá žabka kvaky kvak, usmieva sa pekne však, zakváka si, deťom máva, hej, byť žabkou je zábava. Koľko žáb je na obrázku? Kto z vás pozná odpoveď? Spočítajme spolu hneď. 1, 2, 3, 4, 5. Tralala, tralala, ja už to viem naspamäť. Druhej žabke škvrka v bruchu, chytila si preto muchu a potom si kvaky kvak dá chutný koláč zo slivák. Deti, koľko žáb je na obrázku? Kto z vás pozná odpoveď? Spočítajme spolu hneď. 1, 2, 3, 4, 5. Tralala, tralala, ja už to viem naspamäť. Tretia žabka pri rybníku sedí s gitarou na pníku. Dá si klobúk, schová frak, spieva pritom kvaky kvak. Deti, koľko žáb je na obrázku? Kto z vás pozná odpoveď? Spočítajme spolu hneď. 1, 2, 3, 4, 5. Tralala, tralala, ja už to viem naspamäť. Štvrtá žabka kvaky kvak robí všetko naopak. Cez deň spí, v noci je hore, stále sníva o Barbore. Koľko žáb je na obrázku? Kto z vás pozná odpoveď? Spočítajme spolu hneď. 1, 2, 3, 4, 5. Tralala, tralala, ja už to viem naspamäť. Piata žabka pri tráve má korunku na hlave. Prečo ju má kvaky kvak? Je to princ alebo drak? Dáme pusu na lica? Možno premení sa na princa. Wow! A ja na princeznu. Hurá!